aké darčeky dostávate na narodeniny? Jedine. My už nepotrebujeme tak ďaleko nič, okrem nejakého úprimného slova a nejakú tú kozmetiku, tak to je všetko. A spomeniete si možno aj na niečo konkrétne, čo vás tak počas života potešilo, alebo nejaký špeciálny darček, ktorý ste dostali? Ani nie. Okrem nejakého úprimného slova. A vy, keby sa vyberiete gratulovať, tak aký darček zvolíte? Ja, keď sa vyberiem gratulovať, tak obdarím niekoho tým, čo nemá, alebo takisto nejakým pekným vinšom a nejakým darčekom, ktorý ho poteší. Ak je to tak. Aké darčeky dostávate na narodeniny? Čože môžem dostať. Ja som rád, že mám moju mamku ešte, tá bude mať za chvíľku 80 a darček. Ja budem mať 59 za chvíľku, ako my mladí chlapci. A nie. Takže ja som nie na darčeky. Možno z minulosti alebo z detstva, pamätáte si na niečo špeciálne, čo vás tak potešilo, čo ste dostali? Ne, niečo som dostal. Čo ma voľa keď potešilo? Čo ma keď potešilo? No, one, že som nosil onú devínu za pásom, čo som si robil sám náboje do toho z automatiek ruských a tak ďalej. Špice som si odlieval. To bolo ono, ako mladí chlapci sme chodili zbierať, vykopávať míny, to som odpaloval a tak ďalej a čo už. Alebo ešte ako malé deti, teraz sa deti nehrávajú, ako my sme sa hrávali po stromoch na blchy. Zo stromu si skočiť na druhýho, blcha. To je ono, z rúšov vždy bolo, alebo kári sme si urobili z oných. A teraz deti, ja to nič nevidím, že by sa tak zabávali ako my. My sme tu mali asi lepšie detstvo. A po hore väčšinou chodili a čo. Veď ja ani teraz nevlázu, ani sa mi o niektorí mladší chodiť, čo. Lebo ja chodím tak ako po rovine, tak aj do kopca, čo už. Čo tu, vlastne tu nemám kde chodiť ani po rovine. Aha. Tým ste chceli povedať, že také darčeky sú dôležité, ktoré sa nedajú kúpiť, alebo? No, áno. Ako darčeky? O darčeky nejde, je oné spolužitie a tak ďalej, láska k blížnemu, teda oni ako v rodine a tak ďalej, všetko a nie oné. Nejde o žiadny mamon. Ale vy, keby sa vyberiete niekomu gratulovať, tak čo zoberiete so sebou? No, ak je to kočka, tak oné kvety. Nejaký pekný karafiát, alebo nie karafiát, čo som to chcel povedať? Iba čo rastie pralese. A ja vlastne nemám nikomu gratulovať. Ako Brachovi to sme, ona je spolu v rodine, mamka tiež, takže čo už tá mamke bola čo. To bola čo špeciálne, musím kúpiť na 50-ku, to sa patrí. Ja sa 50-ky nedržím, to je istá vec. Aké darčeky dostávaš na narodeniny? Pekné darčeky, ako niekedy dostanem plíšakov a väčšinou to bývajú také peňažné, že si mám akože ja niečo kúpiť, aby to bolo také lepšie. A je nejaký darček možno aj z detstva, čo ťa tak prekvapil, potešil, alebo nejako ti zarezonoval v mysli, že si ho pamätáš až doteraz? No, áno. Ako mala som dostala plíšaka, ktorého som strašne chcela a bola som z neho strašne šťastná. To si pamätám. Bol to taký havino, taký plíšový. A ja som strašne mala rada psíky. A ešte akože aj mám, ale... A
ty, keď sa vyberieš gratulovať, tak aký darček zvolíš? Ja, no v tomto mám práve že problém a pýtam sa kamarátov a blízkych, že asi čo má rád ten dotyčný a z toho tak nejak si to poskladám a kúpim mu nejakú vec. Aj ty si spomínala, že aj ty väčšinou dostaneš, teda, že sa ťa tak spýtajú, alebo dostaneš nejaký finančný dar. A čo ťa viac poteší? Teda fyzický darček alebo peniaze? A dane si môžeš teda vybrať niečo, čo by si chcela. Akože ja nerada dostávam, ale ako lepšie sú tie finančné a môžete si kúpiť čo, môžete si usporiť, ale aj niečo si kúpiť. Robiť si radosť a tak. Aké darčeky dostávate na narodeniny? Rôzne. Naposledy mi dcera robila tortu, tak väčšinou sladké. A potom také, čo potešia, také príjemné veci, zážitkové. Aj sama si možno vyberiete nejaký darček a niekomu naznačíte, čo by ste chceli, alebo nehávate to na prekvapenie? No, sama si vyberiem, sama si kúpim. Niekedy aj tak, no. Takže tak, takýmto spôsobom, že niekedy aj sama si vyberiem, a niekedy aj poviem a potom sa to vyplní. A je niečo také, čo si doteraz pamätáte? Nejaký špeciálny darček, ktorý ste dostali, na ktorý nikdy nezabudnete? No neviem teraz, lebo všetky darčeky, čo dostám, tak ma potešia. Takže neviem nejako špeciálne. A vy osobne, keď sa vyberiete gratulovať, tak aký darček zvolíte? Podľa toho komu. či je to nejaký známy, známa, keď ich poznám. Príbuzný, ale väčšinou sa snažím tak, aby som sa trafila, čo sa im páči, z čoho sa budú radovať, čo budú mať radosť. Tak, takým spôsobom, že aby sa im to páčilo. Aké darčeky dostávate na narodeniny? Tak kúpia mi deti takto. Kúpia mi pančušky, im kážem také latnejšie, aby a čokolády, dezerty. Nejaké kvety? Aj kvety, hej. Zaďko. Ten len kvety mi doniesie kyticu, syn a nevesta, dcery, tak už bolo tak, že mi kúpili aj televízor. Sa skladali a kúpili mi televízor, no, lebo som mala taký starý televízor, ale tiež no, nebol tak veľmi starý, ale som snívala o tom, ako sa teraz televízory, tak mi kúpili. A toto je teda taký darček, ktorý si pamätáte, alebo máte aj nejaký iný, nejaký špeciálny, na ktorý nikdy nezabudnete? Mala by som taký darček, keby mi kúpili gaučovú, potrebujem gaučovú a tá je drahá. To aj nežiadam od nich. Už mám staršiu a už to ma vydrží. Už to, koľko budem žiť. Už ani neundiem, že by som mala kúpiť. Lebo gaučovia, keď ja chcem, to sa všetko vyšepeť, to vyšeštením, to a na to ja nemám. A vy osobne, keď sa vyberiete gratulovať, tak aký darček zvolíte? No, hrnce. Hrnce im kúpim.